Takže dnes máme nedeľu 27. apríla. Blížim sa na miesto stretnutia s parťákmi. Dnes by mala byť bajková aktoška Raskao týmu. Máme všetci rovnaké bicykle, takže preto taký ten názov. Neprešla ani minútka a tu sa hovorí, že just in time. Čaute. Treky máme spustené? Dobre, správne. Tak už koľko máte? Je stačí? Tam na kopci. Ideme možno, že tam zapadnú tí kurz doma. Tak poďme na to. Vyrážame s cieľom na kopci. Preraďuješ hore-dole. Pozerám, že som si už preradila. Takže už máme čas železnej studničky za sebou. Pomaličky ideme hore. Počko vyšlo. Primeraná teplotka, slnečná. Sme na Kačine. Tu starú časť predávajú. Parkovali sme otvorené. Do železnej pokračujeme sem hore. Ja sa ináč musím ísť hanbiť, lebo od toho minulého razu som ten bicykel lesiel ešte umyť. A kde sme nehali vedúcu? Ty si nezbalil ten špagatík na ťahanie? Chcel som sa tak nenapadko opýtať ešte, keď sme boli dole, ale nedalo mi to. Tak. To mi dobre do tých klipov teraz natlačí to bodko. Veľňamko. Tak máme za sebou zo pár striedačiek s dôchodcami, ktorí idú pešo. Vždy nás dobehli, keď sme odpočívali, prezliekali sa a papkali. Ale hovoril, že tu už bude rovinka, že tu im už asi utečeme. Máme taký sešupček. Ahoj. Sa tu vezeme v takomto krásnom zelenom kráľovstve, úplne, že mega dobre. Á, dobre, bolo cítiť. Aha, čo dávame? Čo, malý Slavín? Plánovanie trasy. Pokračujeme po zelenej značke okolo malého Slavínu. Ideš. Vtáčeky nám tu fajnovo spievajú. Trošku slniečka. Piť pauza. Pauza. Je piť? Jaj, však. Ahoj, čau. Eda. A keď ju, Janka, vyhupsneš hore, máme taký sešupík teraz. Fajnový.
A máme to pekné ohnívko. Tak mali sme bufetovú prestávku na Malom Slavíne. Fantastické korbačikové nite doniesla Janka. Údené. Domáca výroba, mňamku. Plava ide k nám. No, dal som to skrátiť. Čo ma tady to? Teda skrátiť asi nie, no proste. Čaute. No. A ideme naproti tomu. Fú. Aha, tam je celá štrúdla. Čaute. Pači. Čaute. Nemá síl. Ešte ďalší traja oproti, ale poďme. Môžeme. Strašne široké rajdy. Aha. Dobre, v pohode. Dobre, v pohode. Čau. Paráda. Máme to. Čaute. Nazdárek. Poď. Na malo, nech to behá. Čauko. Paradička, paráda. Nech to beží. Jasné, dobre, pozadičko. Takže zase nejaké vzruško. Tí lidi, úzky chodník. To... Chytím ti ho, Janka, nejak, či? Tie brzdičky tak krásne sa môžeš aj oprieť o ten bicykel a akože do pohodky. No, šmyky. A tu... Dobre, už len kúsok a máme to. Takže z lesíka sme vyšli na takúto krásnu pažiť. Teplúčko, zase slniečko trošku. Janka, tu sa vyprávia. To by sme mohli aj prejsť na druhú stranu. Ideme tam trošku na rozbeh. Šla, ideme cez. Ideme to vyskúšať. Kokos, úplne, že mega mokré. Janka, dosť mi natieklo do topánok, takže to prská jak svinia. No máme finále. Tak ideme do finále. Ako našim cieľom je ten Šenok? Ešte 3,6 km. To už aj so sedánkou v prdeli. Tak tu mám celú cestu. No. To je napak žolejových vanien. Takže tu stojíme. Borinka. Ako do Rače, hej? No, tak aby sme nešli z úra po hlavu. Plánujeme trasu návratu. Je v takomto fajnovom šenku zapadnutý. Čo to volá? Málo ľudí. Bajkule máme tam vzadu odparkované. Famózna fazulová polievočka bola pivenko čierne. Super. Kračko.
to bude za chvíľočku. Do kopca a naspäť na východ. Odtiaľto Sme na záhorí. Mňam. 10 z 10. 10 z 10. Mochla. A idemo. Janinko, ty si nám normálne zdrhla. Strategicky. Máme Bielý kríž, 3,6 km. Pezinská baba. Aha, a Svätý Júr, 8,4 km. Tu je odbočka doprava. Jeden. Pokračujeme v akcii. Z lesnej cestičky za chvíľu vidíme si na takúto asfaltku. Táto bola dobrá, do začiatku strmáčik na pešaka. A Janka preniká do pomyselného cieľa, áno, a máme to tam. To bol pekný sešup celkom, taký jemnúčky, nemusel si ťahať. Výborné. Nedáme pauzu na nejakej slnečnej čistinke? Teraz máme takú hru, že hľadá sa čistinka. Ináč to není zlá. Či? To je celkom čistá čistinka, takže môžeme sa tu uvelebiť. Dobre, takže opúšťame Bielý kríž a pakujeme o krok níž. Ty kokos, to je to možné, aby to tak... Nedela, ty toto skopec ľudí a nechcem zase pustia, ty máš ako prez Bugrám, 25 metrov. Tu doprava a potom sa tlačiť doľava už, lebo doprava to zase z Marianke by sme stali. A tam už sme boli. Ahoj. Pekný sešupek. Toto je Janka, ona sa prezliekla. Treba mi týkať. Dobre, podobno. Fishing parada. Ibe nás. Dávame sešupík. Vieš, no akože ten zámok drží dobre. Ahoj. Díky, dobrý. Díky. Poď. Prikladačka. Nebola aj držkovačka.
Niečo Janka kričí. Ty koky, je to tam! Dobre to. Dalo ísť ďalej, ale tam boli vykladané stromy, keď som bola behať. Ale to asi... Dobre, páčilo. Mňam. Som si dal aj tú sedlovku dole, aby som lepšie ťažisko posunul dozadu. Akože okej, paráda. Tak vylezeme pri Slivovi a pôjdeme doľava. A môžeme ísť znova doprava, sa. Pekný mostík, šupika, zajačie pletivo na tom natiahnuté, aby sa to nešmykalo. Super, čaute. Čaute. Ešte ďalej? Tu je stojka. Idem viac dopredu a mestíš aj ty. Krásne, sme tam. Parking. Parking place. Nech to bliká, ešte blikáš. Aha. Tam sa volá, že idem, čo sme dávno nemali, čo? Aha. No tak običkou čapaka. Tak po pivenku pokračujeme ďalej v akcoške. To teplíčko, to cítiš, ako to do teba preniká. Do Malacík alebo niekde. Áno. Ne. Tak ešte raz, dík za super trip. Áno. Ešte raz? Ešte raz. Ešte Janka by nejaký príhovor. Áno, však. Ne príhovor, iba že aké to bolo? Pri a hovor. Bolo to dobré. Odišla mi vidla a bolí ma riť a pravá noha mi nefunguje. 50 km. Ale dali sme si dobré veci. Dali sme si dvakrát nápoj. Urychlovač. A dali sme si fazulovú, ktorá bola Úplne luxusná. fajná. A nebolo tam veľa, príjemne tam bolo. Výborne, super. Akože parádny výlet, opäť. Obišli sme Biely kríž, lebo však tam to je masakér, ale musím povedať, že dobre celkom. Ako krásny výlet na nedeľu. Boli sme až to na tom zahori. Áno, aby Pedro mohol odniesť bicykel na garančku konečne. Áno, Len presne. Musí si ho umyť najskôr. Aha. Daj záber na bicykel, jak to Pokúsim bicykel sa. vyzerá. Ja ti ho podržím. Hej. Je taký, akože pracoval, no. Fakt, že dnes pracoval a bol som na taký... vyzeral, ale už sa oprašil, lebo to zase. Áno, trošku, no, tak zbledlo to, není to vidieť. Výborné. Parádny výlet, šťastnú cestu domov. Ďakujem pekne za výlet. A ideme na to. Dobre.